Okrem bežného typu otázok existujú také otázky, kde význam záleží na slovoslede. Tie sa práve teraz naučíme. Ukážeme si 3 príklady slovies a na základe kontextu a slovosledu aj rôzne významy. Najskôr to bude sloveso give, teda dávať niečo. Who's been giving you money since your mom left? Teda, kto ti dáva peniaze, odkedy tvoja mama odišla? Prečo sa takú otázku pýtam? You must have plenty of money when you want to buy a car. Teda určite máš veľa peňazí, keď si chceš kúpiť nové auto. Ešte raz. Who's been giving you money? Teda kto ti dáva peniaze? Toto S je samozrejme skrátený tvar od has. Teda who has been giving you money. Je to otázka v nominatíve. Kto čo ti dáva peniaze? Slovosled who has been giving you money. Teda toto zámeno you je až za celým slovesným tvarom, lebo sa pýtam otázku v nominatíve. Teda kto ti dáva peniaze. Veľmi podobná veta, ale s iným významom. Mary, who have you been giving money lately? I can see you've got less than you normally have. Teda, Mary, komu dávaš peniaze? Alebo komu si dávala peniaze nedávno? Vidím, že máš menej peniazy, ako máš zvyčajne. Tuto je trošku iný slovosled. Who have you been giving money? Teda komu ty dávaš, komu čomu. Je to datív, už to nie je nominatív. A tu používame zámeno you ako v podstate podmet tej vety. Komu ty dávaš peniaze. Who have you been giving money lately? Ako vidíme, za who sa nachádza pomocné have a potom je tam tá osoba, v podstate činiteľ toho deja. Pre porovnanie, who has been giving you money? Nominatív, kto dáva peniaze tebe, je tam has a žiaden podmet medzi týmito slovesnými tvarmi. Ak sa pozrieme, komu dávaš peniaze, who have you been giving money? Vidíme, že je tam have a je tam aj you medzi have a zvyškom slovesného tvaru. Teda nominatív a iný pád. V našom prípade datív. Pozrieme sa na iný príklad. Sloveso help, pomôcť. Who have you been helping this week? Teda, komu pomáhaš? Opäť komu čomu, nie je to nominatív. Who have you been helping this week? Have you been helping this guy or this guy? We don't know. Teda opäť, nie je to nominatív, preto tam dám osobu medzi pomocné, sloveso a zvyšok slovesnej formy. Ak sa pozriem na nominatív, who has been helping you this week at school? Kto ti pomáha tento týždeň v škole? Your results have improved. Tvoje výsledky sú lepšie, teda zákonite ti niekto musí pomáhať. Je to nominatív, preto has been helping a zámeno ide až za slovesný tvar. Ešte raz pre porovnanie. Who have you been helping? Komu pomáhaš? Komu čomu? Nie je to nominatív. A who has been helping you? Kto pomáha tebe? Je to nominatív a preto slovesný tvar je celý spolu a až za tým ide zámeno. Tretí príklad, dáme si sloveso make ako vyrábať alebo pracovať. What have you been making out of that leather? Teda, čo vyrábaš z tej kože? What have you? Pýtam sa koho, čo je to akuzatív a nie je to nominatív. Preto medzi pomocným a ďalšími slovesami sa nachádza osoba you. Ak sa pozrieme na inú otázku, what has been making so much noise in here? Teda, čo tu robí taký hluk? Kto, čo je to nominatív? Preto medzi slovesnými tvarmi nemám žiadnu osobu. Ešte raz pre porovnanie, what have you been making? Koho čo vyrábaš? Akuzatív, mám tam osobu. What has been making? Kto čo? Nominatív, preto tam žiadna osoba nie je. Úloha pre vás. Na koho tu čakáš už 2 hodiny? Treba napísať otázku. Who have you been waiting for the last 2 hours? Na koho čakáš už 2 hodiny? Je to na koho na čo? Teda nie je to nominatív, preto who have you been waiting? Samozrejme, máte tam 2 for, tá veta by sa dala povedať aj inak. Who have you been waiting for 2 hours? Aj tak by to bolo správne. Ak tam dáme the last 2 hours, je to tiež dobre, to for je zamlčané, ale to, čo nás zaujíma, je najmä slovosled slovies, teda who have you been waiting for. Musím dať zámeno medzi pomocné a hlavné sloveso, lebo sa nepýtam na nominatív, pýtam sa, na koho, na čo tu čakáš. Druhý príklad, kto tu na teba čaká už 2 hodiny? Who has been waiting for you the last 2 hours? Toto už je nominatív. Kto tu čaká na teba? Teda who has been waiting
celá tá slovesná forma musí byť spolu a ďalej for you the last 2 hours, alebo by sme dali who has been waiting for you for 2 hours alebo for the last 2 hours. Ten záver je v podstate jedno, ako dáme. Nás zaujíma who has been waiting for you. Keďže je to nominatív, musia byť všetky slovesa spolu pri sebe. Odporúčam smart testy na lepšie precvičenie tohto náročnejšieho učiva.